práve idem rozdať niekomu 10 eur. Presne tak, ak ste na tomto channeli boli aktívni aspoň predvčerom, tak ste si všimli, že robím súťaž o jednu 10-eurovú Paysafe kartu a práve dneska, 25. som stanovil, že dneska práve niekoho vylosujem, takže dneska stačilo len napísať proste komentár pod ten short, ktorý vyšiel predvčerom 23. A práve dneska 25. idem vylosať jedného náhodného komentujúceho a dať mu 10-eurovú Paysafe kartu, tak sa poďme na to vrhnúť. 2000 years later. No, práve sme tu na tejto stránke, tu na tejto proste, je to v pohode, verte mi, je to fakt kvalitné, no už som to skúšal, už som si s tým skúšal veci, proste to funguje, už som si to tu predpripravil, máme tu naše video, dáme tam všetko, že tam môže ísť a žiadne duplikáty, typek mi tam dal 300 komentárov, len raz ťa to započíta, kamoš, len raz. Dobre, tak sa proste takto bude. Let's go, koľko tam máme ľudí? Koľko? 32. Tak ideme na to. 3, 2, 1. Dáme leska. Vyhráva 10 eurovú Paysafe kartu s týmto pekným komentárom. Jo, jasné, ok, ja potom na Instagram dám storku, že prišlo to tam, hej, že všetko sa stalo tak, jak sa malo stať a oni a ďakujem všetkým, čo sa zapojili do tejto akože súťaže, je to fakt super a ešte by som do budúcna chcel robiť aj viacej takýchto súťaží ako na YouTube a taktiež by ste mohli ísť na náš Discord server, pretože možno aj tam sa chystajú nejaké tie súťaže. Jo, a tu ešte keši v budúcnosti, yes, taktiež aj na ten Discord server pôjde celý záznam akože nezostrihaný z tohto tu nalosovania, aby ste si nemysleli, že som taký podvodník. Yes. Takže ďakujem všetkým, čo sa zapojili a vy už viete, že čo som dneska robil a to, čo som robil dneska je, že